Dobrý deň, ahojte. Som veľmi rada, že ste si opäť zapli môj YouTube kanál a rovno sa vrhneme na dnešnú zaujímavú tému. A to bude môj vzťah so svokrovcami, pretože pri minulom videu, kde sme oslavovali 10. výročie Sobáša s môjim egyptským manželom Mohamedom, som spomenula, že hoci bola svadba alebo to podpisovanie manželskej zmluvy v Káhire, tak sme to museli robiť bez vedomia jeho rodičov, pretože týmu náš vzťah a už vôbec nie svadbu, samozrejme, neodobrili, naopak, zakazovali a tým pádom sme ich žiaľ, hoci nechtiac, museli z tohto veľkého dňa vynechať. Prečo ma neprijali, alebo kedy sme sa a či sme sa vôbec videli, tak toto všetko do detailov preberieme práve v tomto videu, vrátane toho, ako teda zareagovali a aká bola moja prvá návšteva po už ako vydatej ženy v ich rodine. Tak sa pohodlne usadte, zoberte si kávičku. Ja som svoju síce plánovala piť s vami, ale nakoniec som ju dopila pri robení make-upu, takže ja budem iba rozprávať a vy môžete piť a užívať si príjemné chvíle. Aspoň dúfam, že budú príjemné. V Egypte platí, že tu už odkedy sa dieťa narodí, všetci mu plánujú a tešia sa, ako bude mať veľkú svadbu, ako na nej budú tancovať. A to naozaj platí aj pre dievčatá, aj pre chlapcov. Tu je to proste vrchol života. Mať svadbu, veľkú svadbu, čo najkrajšiu svadbu. No a tak si predstavte, že v tomto duchu rovnakom bol vychovaný aj môj manžel Mohamed, ktorý je prvým dieťaťom svojich rodičov a je jediným synom, ale má tri mladšie sestry. Tak tam bol viac menej predpoklad alebo priam až istota pre egyptskú rodinu, že on zostane žiť s nimi v jednom dome, teda v našom prípade v Banhe, lebo takto to tu prvorodení a jediní synovia proste robia. Rodičia bývajú na prízemí a nasťahuje sa tam po Sobáši so svojou nevestou, po tej veľkej svadbe, o ktorej všetci snívajú, si ju odvedie do ich domu. Ona im pomáha, on im pomáha a takto to mali naplánované s ním od malička. Tam ani nebola iná alternatíva, žiadne také, že by on odišiel, že by sa zamiloval mimo svojho mesta. Takže si viete predstaviť, že keď v tomto vyrastáte a všetko nasvedčuje tomu, že to tak vo vašom prípade aj bude, ako to aj nasvedčovalo, že on to takto bude mať a zrazu jedného dňa sa vybral do Káhiry, spoznal mňa, vtedy mal tesne pred 21 a zamiloval sa, tak bol to v podstate šok aj pre neho. Nie je to ešte pre jeho rodinu. Ale v tom prípade, vtedy, v tom období, on im o mne povedal. Vedeli o mne, keď sme spolu robili videohovory, kývali sme si, ale samozrejme nevedela som vtedy, čo im povedal. On im hovoril, že má kamarátku v Európe, novinárku, ktorá sa zaujíma o Egypt. Boli zvedaví, ako vyzerám a nezakazovali mu samozrejme sa so mnou rozprávať. Tieto naše videomávania prebiehali úplne v pohode. Potom povedal, že letím do Káhiry, ja som si zaplatila hotel. On každý deň prišiel za mnou a jeden ten deň ma zobral k ním domov a vtedy som mala šancu vidieť tú jeho rodinu prvýkrát. Jediný, kto vedel, teda oficiálne vedel, že Mohamed je do mňa zamilovaný, bola jeho teta, ktorá bola najmladšou sestrou maminy a ktorej to povedal, pretože mali taký veľmi blízky vzťah, ale ako poznám Egypťanky, myslím si, že ona to povedala tej svojej sestre, teda mojej svokre. Každopádne prišla som k ním domov, privítali ma naozaj úžasne. To zas musím nechať, boli veľmi milí aj moje teraz už švagrinky, aj moja svokra. To bolo veľmi príjemné stretnutie, na ktoré doteraz moja svokra spomína s tým, že ako som otvorila dvere, tak ona vedela, že budem jej nevestou. Ona proste ten pocit mala, ale samozrejme ten nápad sa jej absolútne nepáčil. Väčšina egyptských rodín nepodporuje svojich synov, aby si brali cudzinku. A už vôbec nie, ak ide o prvú manželku. Tu skôr sa dostanete k tomu, že ak už muž mal nejakú rodinu s egyptiankou a potom si zoberie nejakú cudzinku, tak je to príjmané oveľa lepšie a väčšinou je to teda nechané aj na neho, na to, čo on chce. Ale ako náhle je to prvá nevesta, tak na toto väčšina egyptských rodín povie rovno, že nie.
A k svokrovi, z neho som mala riaden rešpekt od prvého dňa, pretože on je honosný, vysoký pán, na vonok tak vyzerá, že je veľmi prísny, ale má veľký zmysel pre humor a je to muž s veľkým srdcom, ale na to som teda musela prísť až postupne. On viedol Mohameda skôr tým smerom, aby študoval, venoval sa svojej kariére, ale keď skončil školu a keď povedal, že si chce zobrať mňa, čo už vtedy verejne hovoril doma. Otec sa do neho pustil aj s mamou s tým, že to je naozaj fakt, že blbý nápad, že to nebude fungovať, že o mne nič nevedia. Určite by zostal v Európe kvôli mne a že to oni určite nedopustia. Tak mu náš vzťah v podstate zakázali. Doma už cez tie videohovory sme moc nevolali, no ale plánovali sme tú svadbu aj tak sami dvaja a on stále dúfal, že rodičov sa mu podarí nejako odmekčiť a ich postaví pred hotovú vec, že proste som tu, ideme sa brať. No lenže to prišli tie revolučné roky, takže po dvoch rokoch vzťahu sme tú našu prvú plánovanú svadbu nakoniec nezrealizovali, ja som do Egypta nešla. No a trvalo ďalšie 2 roky, kedy sme sa vôbec stretli, počas ktorých jeho rodičia nevedeli, že sme ešte stále v kontakte, respektíve nevideli to nejako napriamo u nich doma a my sme v tom kontakte boli. A znova sme sa rozhodli, keď sa už dalo do Egypta ísť a všetko znova fungovalo, že sa o to pokúsime znova a že sa zoberieme. Takže prišla som s papiermi a vtedy sme sa v Kahire zosobášili a potom, ako sme sa zobrali, ja som o 5 dní na to myslím odletela na Slovensko a čakala som, že budeme mať náš sobášny list preložený, bude legalizovaný aj na Slovensku a že potom Mohamed za mnou príde. To sa podarilo ale až o nejakých 6 mesiacov a on prišiel s tým, že sme mali svadobnú hostinu na Slovensku, v Bratislave. Tam nikto vlastne z egyptskej strany nebol, s výnimkou jeho najlepšieho kamaráta, vďaka ktorému sme sa aj zoznámili, takže aspoň ten tam bol. Ale rodina ani o tomto ešte nevedela. Potom Mohamed odlietal o mesiac na to znova do Egypta a to sme nevedeli, že už som mala nášho Karimka v brúšku. Takže keď odletel a mne doktor potvrdil tehotenstvo, tak som ho o tom samozrejme informovala. No a on vedel, že ten čas na to, aby sa to dozvedeli jeho rodičia konečne, čo urobil, sa kráti. Každým dňom, každým týždňom, každým mesiacom. Pokúšal sa to riešiť ešte keď bol v Banhe, ale žiaľ, teda tá debata o tom nebola možná, tak si povedal, že dobre, bude to na diaľku asi jednoduchšie aj pre nich, aj pre neho. Takže keď potom v septembri priletel na Slovensko, jedného dňa s tým, že sa bál, že príde naozaj o svojich rodičov, pretože mu povedali, že ak si ma zoberie, tak už nemajú syna, tak zdvihol telefón a vytočil otcové číslo. Bez toho, aby sa nechal zastaviť, tak mu to proste celé povedal, že si ma zobral, už aj čakáme dieťa. S tým, že keby sa mu náhodou niečo stalo, tak aby vedeli, že majú vnúča na Slovensku. Potom sme trpli, či sa vôbec ešte niekedy ozvu alebo neozvu. Trvalo to pár dní, potom sa ozval otec, ktorý bol na telefóne aj so strednou sestrou Mohamedovou, s Fatmou, s ktorou majú taký najbližší vzťah a ktorej jedinej to povedal, aby tú informáciu nedržal sám, aby on sám z toho nedostal infarkt, tak to vlastne povedal svojej dcere. A vymysleli tiež ďalší plán, že vlastne tú maminu budú tak nenápadne pripravovať na tú zásadnú informáciu. A začali to robiť takým tým, no, nenápadným spôsobom. A ten náš Mohamed, ten teraz je v tej Európe, no kto vie, či tam on sa nestretne s nejakou peknou Európankou a možno aj tú Ľubku, čo u nás bola pred tými 4-5 rokmi zase stretne, kto vie, život je taký všelijaký. No a takto to dávali tej mamine, ktorej sa to už zdalo podozrivé, že zrazu začínajú riešiť takéto veci, sa ich napriamo teda spýtala. No a priznali, čo sa stalo, čo povedal Mohamed a mama skončila v nemocnici. A predýchovala to veľmi ťažko, lebo si vôbec nevedela predstaviť, hoci teda o mne vedela, aj vedela o tom, že Mohamed si ma chce zobrať, že by to naozaj urobil. Samozrejme, Mohamed mal výčitky svedomia, nebolo to jednoduché, ale potom mu zavolali, oni celá rodina spolu a chceli ma vidieť. Takže tak rozpačito sme si mávali. Oni si ma pamätali samozrejme, však inú
Európanku v živote doma nemali. Snažili sa to teda prijímať, keď už to bolo tak, ako to bolo. Nakoniec si povedali, že to tak asi Boh chcel. A keď sa nám narodil Karimko, vtedy naozaj sa to celé úplne, dá sa povedať, zocelilo. Hoci my sme neboli ešte stále v Egypte ako manželia u nich doma, ale fotky samozrejme malého dostali. Karim je úplne celý Mohamedov otec a jeho otec, čiže starý otec Mohameda, absolútne do ich rodiny. To zlomilo už úplne všetko. Potom sme leteli do Egypta, keď mal Karim 5 mesiacov. To bolo prvýkrát, kedy som letela do Káhiry s tým, že som Mohamedovou manželkou a mamou jeho syna a ich vnuka. A popravde bála som sa, že čo sa mi tam stane. Fakt som sa aj obávala, veď to nebola zase taká jednoduchá situácia. No ale prijali ma naozaj krásne. Mamina trvala na tom, že pôjde na letisko ma čakať, takže ma čakala. Rovno sa vrhla samozrejme na malého Karimka, ktorého stále objímala, boskávala. Potom síce doma, keď sa na mňa pozrela, jak tam s nimi sedím, tak sa rozplakala. Ona mi aj hovorila, že nech to neverím, takže ona plače kvôli mne, že by mňa nechcela. Jej bolo hrozne ľúto, že tú svadbu, ktorú plánovala pre svojho syna, ktorého chcela vidieť v obleku a s nejakou krásnou egyptskou nevestou, že toto všetko sa jej rozplynulo, že to už proste tak nebude. Doteraz musím povedať, že ľutujú, že nesúhlasili, pretože im ľúto, že sme nemali takúto veľkú egyptskú svadbu. My sme si aj hovorili, že počas tohto roka, keď máme 10. výročie Sobáša, že pre nich urobíme nejakú príjemnú večeru alebo takú malú oslavu, tak ešte uvidíme, či sa k tomu dostaneme a kedy. No ale musím povedať, že odtedy naozaj mám úžasných svokrovcov. Oni sú dobrí ľudia, ale nebola to situácia, na ktorú by boli pripravení. V Egypte to skutočne nefunguje tak, že je to bežné. Veci zoberte, ani Slováci nie sú extrémne nadšení, keď ich dcera sa vydá niekde do cudziny alebo za cudzinca. A rovnako to berú aj egyptské rodiny. Ale vidíte, čas a všetko sa nejako urovnalo a skutočne, veď už sa poznáme dobrých pár rokov s tými mojimi svokrovcami, sme nemali nikdy problémy, aj mamina nežiarli na mňa. Není to taká tá matka, ktorá by sa snažila okupovať svojho syna a rozprávať mu do života. Nikdy sme sa kvôli ním nemali dôvod pohádať. Takže za toto som veľmi vďačná a asi je naozaj všetko tak, ako má byť. Takže to je môj príbeh s mojimi svokrovcami. Verím, že ste si pri ňom oddychli, možno sa opäť trošku dozvedeli viac z toho, ako to v egyptských rodinách chodí. A budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Ak sa vám toto páčilo, tak samozrejme uvítam každý like, komentár, zdieľanie. Dovidenia.